to proste značka. Už by som povedal, že to je značka. Florbal nie je tak okrajový, ako by si ľudia možno mysleli. Lido ako klub je vnímaný po celom Slovensku. Ale vzniklo to pomenovanie klubu v roku 2002, keď bol klub založený a náš zakladateľ Anton Vilš strávil detstvo na známom kúpalisku v Bratislave, ktoré sa volalo Lido. Fungovalo vlastne pri Dunaji na Petržalskej strane. Prvý človek, čo by mal dostať tieto peniaze, je tréner, šéf-tréner a teraz sme ho dúfam našli. Potrebujeme sponzora. Ak sa chceme niekde posunúť, tak potrebujeme proste sponzora. A Jozef je veľký pracant, to musím uznať. Že vraj keď bol malý, tak bol bacuľatý. Ale my v Lide sa pozeráme na to aj z iného hľadiska, pre nás je strašne dôležité. A je to jedna z priorít vychovávať z detí alebo z mladých florbalistov aj slušných a dobrých ľudí. Tak chcem v tom pokračovať do konca života, alebo celý život teda. No, asi by som chcel dosiahnuť, že by som hral až asi nejak do dorastu a že by som proste dával góly. Chodím hrávať najvyššiu florbalovú súťaž, hrali sme v hale pri 8 alebo 10 stupňoch, kde som mal na striedačke zimnú bundu. Ale klub, ktorý bol domáci, s tým absolútne nemohol nič spraviť, lebo športová infraštruktúra je tak neskutočne zanedbaná, že my sme boli vlastne radi, že nejaká hala voľná bola. Máme čo robiť a máme kde pracovať na tom, aby niekde už skončil ten klubizmus, taký ten nezdravý a nastúpil ten imperatív, že keď teraz sa bavíme a ideme pracovať pre slovenský florbal ako celok. Nemám ani ja úplne ucelené očakávania, že čo možno očakávať od toho Fínska, nakoľko no proste to je iný florbalový svet, ako máme my, hej, tuna. A tie kluby to majú základne, ako som tiež spomínal, v tisícoch. Najväčší z nich era, neviem, 1500-1800 členov majú len klub veľkostne, takže to je obrovský počet, ktorý ja si neviem ani predstaviť, že čo to všetko obnáša z hľadiska nejakého manažmentu, chodu klubu. Tak sám som zvedavý, ako to bude vyzerať. Verím, že budú mať nejaké také pekné komplexy, pri ktorých mi padne sánka v momente, ako ich zbadám. U nás byl komunismus, tak pořád jako ta idea si něco nárokovat zdarma samozřejmá, což tady cítím, že je velká kulturální odlišnost. To je o kvalitách toho klubu, že si žene lidi, kteří administrativně zvládnou zpracovat dotace, nebo že si žene nějaký partnerský peníze. This is my first year, as coach. I retired after the last season, so Yeah, I see. I'm not alone here. We have 6-7 coaches, so I'm not here alone. So There are 6 coaches at the men's team? Yeah, That's a nice group. at least. Hi, I'm Sami Johansson. I wanted to say congratulations to Lido, 20 years of existence. Hi, my name is Mikko Leikkanen and congratulations from my side as well, and nice that you are exploring the floorball world also here in Finland, but congratulations Lido.